maľoval dokonale. Z toho, čo vieme, na tom zarobil milióny eur. Viac ako 50 štýlmi. Je to naozaj pozoruhodný výkon. Ale ani jeden nebol jeho vlastný. Patrí aspoň na 10-15 rokov do väzenia. Mali sme naozaj veľký problém celé to preukázať, čo tiež potvrdzuje kvalitu jeho falzifikátov. Myslím si, že by som vlastne vedel namaľovať hocičo. Spoznajte pozadie najväčšieho povojnového škandálu v obchode s umením. Beltraky, umenie falšovania. Vo štvrtok večer v dokumentárnom klube na Dvojke.